Čaute, máme tu... Servus. Takže máme tu Audi A8 4.2, čipovaná je na 420 koní. No a takto, aké všetky úpravy tu boli urobené? Tak ešte zatiaľ tu nie sú žiadne úpravy, len taký malý čip na 420 koňov. A to je asi aj všetko. No a čo máš v pláne na tomto aute urobiť? Tak určite tu bude ešte viac koňov a ešte ďalej uvidíme, čo bude. No dobre, no a aké máš obuté elektrony? Tak elektrony sú tu 21. A plánuješ aj nejaké iné? Tak zatiaľ ešte nie. No dobre, a máš aj odmerané, za koľko to urobí z 0 na 100? Tak asi 4,3 sekundy. Dáme si klasickú jazdu. Takisto v aute nie je nič absolútne počuť, ani jednu dieru. Je to veľmi pohodlné. A pocit mám v tom jak v stíhačke. Jak lietadlo. Takže teraz si dáme športovú jazdu. Ale tak toto už tlačí extrémne. Takže ukážeme si, ako funguje launch control. Tak toto už je fakt, že stíhačka. Dávam 10-10. Toto auto má skvelý zatiaľ, luxusné vozenie, tak top auto.